Pokiaľ sa fotí v zimnom prostredí alebo v zime, keď je málo svetla, tak je lepšie tie žalúzie roztiahnuť. Ak je leto, tak tie žalúzie treba smerovať smerom hore, aby svetlo išlo odrazom smerom dole. Zase treba dávať pozor potom na prepaly, ktoré vzniknú na stenách alebo na podlahách. A práve kvôli tomu odporúčam podlahy pozmývať pred fotením, aby sa to vysušilo bez čiar, bez šmúch, lebo občas sa to prejaví potom aj na výsledných fotkách. Dá sa to síce v postprocese spracovať, ale je s tým oveľa viac roboty. Koberčeky nie sú zlá vec, pokiaľ sú koberčeky jednofarebné, nešpinavé, maličké, ktoré trošku pútajú pozornosť, môže byť. Pokiaľ ale sú rôznofarebné, veľmi kriklavé, veľké, neodporúčam ich. Domáce zvieratá by nemali byť na fotkách. Pokiaľ sú to nejaké papagáje v klietkách, nemusí to zavadzať priamo, môže to byť príjemný doplnok bytu. Akvária, pokiaľ sú pekné, jednoznačne sa dajú nafotiť. Odporúčam dávať si pozor na rôzne náboženské symboly, kríže, štátne ezoterické veci, všetko to, čo väčšina ľudí nemusí dobre vnímať. Musíme brať do úvahy to, že záujemca bytu môže byť hociakého nastavenia.